Hello, dobrý deň. Takýto reply mi došiel. AFK dedečko. Tak si hovorím, že dlho som nekomentoval replay, kde by bol niekto AFK. Tak sa budeme baviť o teoretickej možnosti. V prípade, že by sa Taškent rozbehol, tak možno budeme komentovať replay s Taškentom. Zatiaľ si budeme vychutnávať grafiku a morské vlny. Jako, počkaj. Už došiel, dobre. A bol asi na záchode, no dobre. Neviem teda, ako ľudia môžu odchádzať pomedzi hľu na záchod, ale mne by sa to v živote nestalo. Každopádne, po tom, čo bol AFK, tak smeruje sa dobičovať na ostrov. Ty ako vážne? Pane Bože, no tak je to tak. Dobre. Dobre. To je normálna rýchlosť, tak pomeň na to. Musím povedať, že celá táto lajna na akože aktuálne Delnyho a toho, tento Taškent predtým, je to ako celkom, nechodí mi do toho tak veľa, aby som nepohrdol replayom. V prípade, že teda uznám, že replay je teda dobrý a vhodný. Uvidíme, čo z toho teda bude. Je to inak celkom ťažká lajna na hranie, musím povedať, že nie úplne každému to sadne. Ja som jeden z tých veľkých dôkazov práve toho, ako v podstate to není úplne topka pre mňa. Celá táto línia na Chabara pôvodne. Ja som mal teda akože radšej lineu, mám taký dojem na... Alebo tak, že Grožovoj sa mi hral ľahšie ako teda Chabar, 100%. No ale... Mám taký dojem, že Taškent je taká tá svetlá výnimka oproti... Čo to majú, bože, na druhom... Onom... Teraz... Je ráno, pijem prvú kávu, doma chcem spomenúť, počkaj, čo tam je? Delny pribudol na mesto Chabara. Čo je na tej deviatke? Na tej druhej línii? No normálne mi teraz nemyslí... Mozog nepracuje. No celý som... Udaloj! Udaloj! Dobre. Tak Taškent bude... Taškent napriek tomu, že to bolo áno. Tak ono to takto bolo, že... Napriek tomu, že tá lajna bola na Chabara, tak v podstate akože ten Taškent sa hral o niečo ľahšie mne osobne ako Udaloj. No každopádne Taškent smoku, enemáci sa... mu pletu rovno pod ranu. Jako... Nič také neurobil, torpedo netrafil, ale už máme 33 000 damage, akože, len tak, for fun. Je to celkom vtipné, nedokončili sme Mainca. Ideme radšej šupovať proste Harlema. Smouček nám bude končiť. No. Tu máme niekoho dead. Mainca sme nespapali, za nami Ruprecht, keď si všimnete samozrejme domáci tým, ale že komplet, kámo, pozri sa na to. Domáci tým komplet narvatý v Bčku, akože úplne, že všetci. Ešte aj ten Tiger, ty vole, je tam v strede, aby náhodou sa nepovedalo. Samozrejme, až je taká chudák, pretože ten rovnoslok chytil dva ohny, ktoré uhasujú, medzi tým prešlo ďalšie 3 minúty. Takže, bohužiaľ. Takýto malý bitevtička. Nepomáha tomu veľmi. Tu sa trošku dobičujeme, bum. Johnny Erico. Johnny Rico, ako... Johnny Rico nechápe, píše otázniky, my tiež ne, ale keďže sme boli AFK a potom sme vyšli čelne na ostrov, tak my už sme si zvykli, že niekto tu proste neví jazdiť. On píše, si slepý, on tak ponka píše, že sorry. Tak ako domáci tým sa úspešne posúva z jedného kepu. V sile 10 lodí, kámo, to je proste šialené. 10 lodí na jednom kepe, no to je, toto je proste brutus. Nemáci samozrejme 3 kepy pre istotu, aby sa nepovedalo. My sme si dali boostik, ideme naháňať tých enemákov. Podľa mňa tie enemáci, ktorí došli do Ačka, akože si rovno rozmysleli svoj život, pretože to je ako fúha.
Toto sú, neviem, čo sa to fakt deje v týchto loďach v poslednú dobu, ale ako ono to predtým tak nebývalo, ono predtým väčšinou fakt tí ľudia sa rozdeľovali na tie kepy tak nejak rovnomerne, že možno niekde bola o loď viac, ale ako keby všetci mali nejaké tie kepiky a všetci nejak sa rozdeľovali a podobné veci, toto je dneska proste strašne špatné, no. Jako je to celkom zaujímavé potom, že jeden tým pušuje do úplne plných enemákov. Tak to tak dopadne. New Orleans, hezky, no. New Orleans prišiel, mám dojem, že už došiel. Chuďak, tak to nejak dopadne. Hold, ako môžeš byť v čom chceš, no keď je proti tebe 10 lodí a v podstate si prvý, ktorý je nad ostrov, tak ono to automaticky dopadne, takže ako neprežiješ toho veľa. A pozri sa, chudák. Ďalší rovno po ňom. Ruprecht to tam rozdáva. Jako ten si ide dopredu, ten si ide svoju ligu. Ten to nerieši. Strašne sa mi páči ten Schulz. Domáci. Rúžový. Zasa opätovne rúžová loď, kde v dnešných podmienkach byť rúžový je trošku akože nechápačka. Človek musí úplne zámerne trefať spojencov, aby niečo také dosiahol. Tu máme zasmokovaného Fletchera, odzadu nám tie animácie idú tak akože pušujú z tej zadnej strany. My Evžena nestrelame, aj keď máme teda v dosahu. Aha, OK, tak už nemáme koho strelať. Chudák, normálne tie animácie, normálne mi je ich ľúto, ale toto je teda hodne veľká zvláštnosť. No dobre, máme tam Yugumo. Pardon. Do toho máme Fletchera stále v tom smoku. My svietime samozrejme na spot, máme normálne klasický spot po výstrele, pretože svietiš na range, na ktorý dokáže strieľať. Takže samozrejme nás bolo vidno. Mám aj taký dojem, že aj ten Fletcher možno vyšiel z toho smoku, pretože stále svietime. Samozrejme to sa dozvieme, až keď to Fletchera niekto nájde. Chudák Yugumo, ten zasa už postracil HPčka pre istotu. Takže ten zasa vybavený. Enemáci majú dokonca devinovú bitevku, baje majú na Dčku, čo je úplne opačný koniec mapy, kde teda nikto fakt není. Čo je celkom zvláštne, pozri sa. Pán RPHZ, ty vole. No my tu svietime, takže 100 pro nás niečo musí vidieť. Z otvoreného mora, ja to stále typujem na toho Fletchera, že sa tu niekde pred nami proste šmodrchá hýbe na to mori. Je to dosť pravdepodobné. My sa zastavíme do tých granátov, o to bandie pekne. Tie torpedače nám idú pod ksichtom. Ja, že Fletcherik nám ide týmto spôsobom. Enemáci. Vidíš to? Enemáci idú pekne postupne jeden po druhom na porážku. Fletcher vytvoril teda Ruprechta. No, máme tam Yugumo spotnuté teraz pred nami. Všimol si to. Dobre. Fletcher si hodil smoučík. Yugumo sa ide prestreľovať s Taškentom. Tak to je veľmi dobrý nápad pre Yugumo. Ale ja si myslím, že v tejto hre ako všetci mali veľmi dobrý nápad. Yugumko. A my kýham. 33 HPček, to je škoda. Dobre, to bude kill. Tuto máme Fletchera, ktorý buď pustil smoga za ním podľa tej grafiky. Je to možné? Je to možné. No my budeme samozrejme svietiť 20 sekúnd, takže je to vybavené. Otázka, ideme na Fletchera nespotnutý, alebo ideme rozbiať, aha, už som chcel povedať, provincie nájdeme dokončiť, tak zase niekto dokončil. Všimni si, jak ten náš tým z toho Bčka normálne kamo hrnie kompletne všetko, čo je pred sebou. Enemáci chodia na nás po jednom. Je to hodne vtipné, teda popravde. Fletcher skúsil torpeda, ale však skúsil, no, čo ti poviem. Kongres dal radar, samozrejme, to ho nechytí, pretože Kongres ďaleko od toho Fletchera, podľa grafiky. Dole sú 3 devinové bitevky, Pomer, George a Baie. Proti ním je de facto zbytok týmu vrátane Schulza. Nechápem, prečo ten Schulz teda pred nimi uteka, keď je to jediné DDčko v okolí a
a nemá tým pádom konkurenciu, ktorá by ho tam ani spotla, ani nič neurobila, ale... Pardon, to asi bude vysvetlať to, prečo je rúžový. My tu teda ideme smerom na toho Fletchera. No strašne ma zaujíma, kde konkrétne tu Fletchera nájdeme, že čo ten Fletcher robil? Aha, pozri ho. Chuďak. Chuďak malá americká. Fletcher je výborná lodička, ako to zasa Fletcher je jedno z tých fakt úplne super dobrých dedečiek v tejto hre. Georgia zabila Iowu. My si tu dávame fightik s Fletcherom. Fletcher, ďalšia sádka torped. Fletcherik bohužiaľ, no. Nevyužíva v podstate potenciál tej svojej loďky, aby tam použil tej delička. Fakt akože, no konečne sa otočilo, začína strojovať, či ne? To je hold, keď máš 5 diel proste a používaš len dve zadné a necháš sa odzadu totálne rozbiť. Tak toto potom dopadne. Videli ste, koľko ostalo Taškentovi, takže keby Fletcher používal tých 5 diel, vzhľadom na to, že na tú vzdialenosť sa nemá šancu to odspotnúť, tak tým pádom by ten súboj možno skončil tak, že by sa zabili ale navzájom. Fletcher sa bohužiaľ rozhodol, že teda ako on radšej len tie zadné diela použije. Tu máme enemácku Georgiu a tie bitevky. My do toho robíme kepiček. Takže je to celkom vtipné. Dohodili sme ešte aj spojenca. Zasa otázka. Schultz zobral teda kep. Inak je to celkom vtipné, že takto naláka žené mákov. Necháš im v podstate 3 kepy, aby mali body. Je to celkom slušná taktika asi. Zrejme dobrý oddíl. Nechá žené mákom 3 kepy, oni majú body, tým pádom si ich dokážeš dofarmiť do konca a tá hra neskončí tak rýchlo. Není to špatné, ale ako... Je to hodne otázne. Baje, to akože úplne úspešne... Baje úspešne obchádza tú mapu všetkými možnými spôsobmi, len ne tam, kde by malo. Zas to obchádza úplne krajom mapy. Napriek tomu, že... Jako všetci enemáci sú v strede alebo nad stredom a medzi tými kepami, tak on to... obchádza kompletne dookola, pre istotu. Tu už samozrejme proti nám 3 bitevky. Kde ten pomerne úplne mimo náš dosah aj dostrel. Georgia bude mať problém sama so sebou. Keď si všimnete, stojíme a farmíme bez potu. Takže... vybavené. Ó, pozor, Baie sa otočilo. Normálne. Na to, že je to replay, tak Baie normálne našlo niekde tie gule na to, aby konečne začalo niečo hrať. Georgia rozbila kongres. A začína byť celkom zaujímavá situácia, pretože jak enemáci, alebo ako domáci tým vyhrával dosť markantne na počet lodí, tak toto aktuálne vyzerá, že počet lodiek sa nám vyrovnáva. Je to 3 versus 5. V tomto prípade, ale my máme sedmičkovú Gnajsku. Máme tam Caracciola do toho Harlema a NMAC máme 3 devinové bitevky stále, takže je to celkom vtipné. Pozor, Baie mieli na nás. To si kúknem. Trafil sa, dobre on. Samozrejme, v tomto prípade by bolo ideálne, keby samozrejme DDčko jedno svietilo a druhé farmilo delami, pretože aj ten Schultz má tie APčka hodne dobre na to, aby sa tam rozkrajal. My ideme do smoku, dobre. Takže použijeme Schultza ako návnadu. Ale ja si myslím, že Schultzovi sa to celkom hodí, ten je full HP. To je dobrá návnada. Georgia ho trafila, Schultz dáva torpida. No. Bohužiaľ, nemecké torpeda extrémne pomalé. No ale Georginka dostáva teraz aj odzadu od Harlema. Ďalšie torpeda do nej, myslím, že to už bude vybavené, tak. A teraz je otázka, kde nájdeme Baie, tam je. Baie vzadu. Pomrieť sa snaží dokepovať Ačko. Schultz ide naháňať normálne Baie, pozri sa na to.
palubou baje nám horí. Takže damage pribúda. Ďalší ohník, to sú dva. Akože farmíme to zo smoku a nejdeme dopredu. Aj to je možnosť, ja by som asi išiel, pretože on za chvíľku odíde z toho. Z toho dostrela, prečo len je tam ešte stále ten pomer. Ste 5 na 2, takže v tomto momente akože chce držať niečoho. Že mám pár HPček, to by ťa musel hodne dobre trafiť, aby ťa zabil. Ale 117 není špatné, 2 kg není špatné, máme tam nejaký ten kepiček, 1-2. Do toho máme v podstate naďalej rozbitého Fletchera, Yugumo. Takže ja si myslím, že bodíky zbierate a bodíky budú. No vidíš, buď máme hotový, teraz využívame práve tú špecifikáciu sovietských dedečiek na to, že robíme farming simulátor. Samozrejme, vidíte, že rýchlosť je 48 uzlov, čo není úplne najmenej. A predsa len veľa ľudí stále nevie triafať dedečka, keď sú na plnú vzdialenosť a pri tej plnej rýchlosti s boostom. Takže je to celkom taká obrana pre nás, my sa tu snažíme nájsť ten správny pomer námeru, aby sme vedeli triafať to baje. Raz nám to letí moc dopredu, raz vzadu, zase nám zahorlo, čo je dobré. Už sa približujeme na takú tú vzdialenosť, že baje sa otočia a pleskne nám jednu. Dobrý spôsob, baje nám horí, takže premeriavame na pomer, na ktorý chudák akože sa zastavil v tom kepe, on ten kepiček proste okupuje. A nevie ho dookupovať, chudák, on nevie kepnúť celú hru. Dostal aj on oheň, takže máme kombinovaný ohník na jednom, na druhom, baje dohorlo. Zasa sme sa dobičovali. Ja si myslím, že Ujo Ponka by si mal normálne nainštalovať v tomto prípade Mod Station alebo Aslena a odporúčal by som mu urobiť to, čo ja som spravil. Normálne si tam nahodiť ten ukazovateľ takým tým veľkým červeným poloblúkom, že blíži sa k ostrovu. Bohužiaľ ani to baje nám nedohrlo, dohrlo Harlemovi. Gnajska mŕtva. Takže baje nakoniec niečo spravilo. Máme tam už len pomer, na ktorého ešte aj dekepujeme. No jo. Ďalší dekepik. Pomerne strela po nás. My sme sa znova bičli a tým pánom sme dožli. Vystali z pomer, no odpadnem. Máme živelnú pohromu. Hodne pekné, hodne pekné. Zasa dekep. No a pomerne už by nám nikto vyžrať nemusel, že? Je to tak. No joj. No musím povedať, že leč tá hra vyzerala veľmi, veľmi jednoducho z pohľadu diváka, že 154 tisíc za 3 kg není povedzme výsledok, že by ste si povedali, že aké je to uber dobre. Na Taškenta je to podľa mňa super. A ako není to niečo, čo zahráš asi denne, ale najpodstatnejšie prečo to je práve to, že máme 3000 base expo, aj keď sa to nezdá. Sme deviatková loď medzi sedmičkami dokonca. Takže tie base expy sú neskutočné. A ja musím teda povedať, že za base expy klobúk dole, pretože dneska zahrať 3000 hru je hodne, hodne, hodne dobré. Pomer 23, Fletcher 17, Yugumo 5, Baye 41, až taká 22. No porozdávali sme všetko možné a kapitán bol takto, akože Rumble. 14 bodový kapitán s týmito skillmi. Predĺžený dostrel, rýchlejší dostrel po tom, čo sme spotnutí, HP perk do posledního a vyradenie modulov. To znamená, nehráme to absolútne naspod, hráme to čisto na farmenie vzdialenosti. Ja musím povedať, slušné využitie všetkých skillov. Hodne pekné, hodne pekné. Neviem teda, aký má Ujo Ponka na tomto priemer, na Taškentovi.
že či mu teda tie hry vychádzajú väčšinou do plusu a či dokáže na ňom porobiť akože priemerne fakt akože ten damage, povedzme 70-80 tisíc na hru. Ale po tejto hre musím povedať, je veľmi pekne zahrané. Na to, ako tá chybička krásne, že dobičovanie do ostrovov, ale to tak nevadí. 17 ohňov je brutálne veľa. Inak ako 17 ohňov. Čo by za to dali iné krížniky, prípadne Conqueror. Ten už to dávno nevidel. Takže na to, že tam len živelka a spojenec v odzvukách, že len 3000 base expo, velice hezky. Velice hezky, hlavne medzi sedmičkami, takže takéto jedno lightové videjko pekne na Taškenta, veľmi pekné. Ďakujem pekne za poslanie. A ľudia, pokiaľ náhodou jazdia toto line, tak si môžu všimnúť, že ako slušne sa dá zahrať fakt bez nejakých nervov aj pekný výsledok. Samozrejme dopomohli k tomu animáci a vlastný tým, ktorý sa vorval plnou silou z jedného kepu do druhého. Fajn. Ďakujem pekne za pozornosť. Počujeme sa a v ďalšom videu.